keď ti to pomôže. Čaká nás dnes pekný večer a chcel by som privítať človeka od financií, od ekonomiky. Livia Vočková je naša sestra, ktorá sa venuje ekonomike apoštolskej cirkvi na Slovensku a v podstate aj zastrešuje všetky zbory ako kancelária apoštolskej cirkvi, ktorej je ona, myslím, že riaditeľkou, áno, aby som to nepoplýtol. Potom môžeš povedať aj viac, alebo upresniť to. Takže sme vďační za to, že zbory apoštolskej cirkvi na Slovensku, ktorých je asi zhruba 50, tak majú takéto zastrešenie a že sú aj ľudia, ktorí nielen hovoria o Božom slove, o Duchu Svetom, o spasení, o odpustení hriechov, o pokáni a o láske, ovoci ducha, daroch ducha. To sú všetko skvelí kazatelia, ale potom takí menej skvelí kazatelia v niektorých kruhoch sa niekedy stáva, že sú kazatelia, ktorí hovoria, alebo učitelia, ktorí hovoria o financiách, že? Ale pritom financie sú tiež súčasťou Biblie, sú súčasťou nášho rodinného života, života cirkvi a života všeobecné. Preto ani tejto téme sa nemôžeme vyhýbať, pretože je v Biblii a je to pre náš osoch, ak rozumieme tomu, čo Biblia o tom hovorí. Takže by som ju poprosil, aby prišla Livia sem a môžeme ju privítať potleskom. Bude asi Livia potrebné tu nás hora rozprávať, aby sme nemali spätnú väzbu. A ja som ešte chcel len dodať, že ona je aj tak trošku rodáčka z týchto našich končín. Od Mijavy. Dobre hovorím? Priamo z Mijavy. Takže teraz dvaja Mijavčania sú na tomto pódiu. V podstate ja som Rudničiar, Mijavčanka, takže to je kúsok od seba. Takže dávam ti slovo, nech ťa Duch Svätý vedie a úplne v takej smelosti a v pohode sa pustí do toho, a čo máš ešte na srdci, čo som ja nepovedal, kľudne doplň. Ďakujem vám veľmi pekne, milí bratia a sestry. Jarko povedal všetko veľmi dobre. V cirkvi slúžim dosť dlho už a som vďačná Bohu za to, že ma povolal do tejto služby a že môžem poskytovať aj takéto niečo, čo dlhé roky sa tak nejak bralo ako menej duchovné, ale chcela by som vám povedať niečo, ako financie veľmi súvisia s Bibliou. A je pre mňa veľkou cťou, že tu môžem medzi vami byť. Pozdravujú vás bratia aj z Rady cirkvi. Mali sme vo štvrtok Radu cirkvi a hovorila som o tom, že idem k vám. A som veľmi vďačná za to a môžete byť aj hrdí, že ste prvý zbor, kde sa bude hovoriť a vyučovať aj na takúto tému, ako sú financie. Takže som úplne odovzdaná do Božích rúk a vyprosujem Ducha Svätého, aby hovoril skrze moje ústa, napriek tomu, že som si urobila poznámky, ale tie tiež som predtým povedala Duchu Svätý diktuj. Takže to bolo dnes ráno. Moc som nemala čas sa pripravovať, takže naozaj je to tak, ako Duch Svätý diktoval, takže ani predstaviť sa vám nemusím, Jarko ma predstavil, takže ďakujem veľmi pekne. Toto dnešné stretnutie pre nás je pre nás všetkých dôležitým cieľom. Zamyslieť sa nad tým, ako správne správovať Božie dary, ktoré nám boli zverené a ako motivovať darcov a cirkev, aby sme tieto prostriedky využívali na slávu Božiu. Financie môžu byť pre nás citlivou témou, ale aj mocným nástrojom, ktorý, ak je správne vedený, môže naplniť našu misiu a priniesť požehnanie mnohým. Moju prednášku som si rozdelila na 3 časti.
V prvej časti by som chcela povedať financie a správovanie majetku podľa Božieho slova a niekoľko príkladov z Biblie. Financie, správovanie, nevidím dobre na to, prepáčte, takže chceme trochu. Nie, asi okuliare nemám dobre. Nie. Trošku vyššie, áno, asi áno. Ďakujem. Lepšie je to, ďakujem. Tak viete, rokmi sa už aj zrak pokazí, ale to nevadí. Financie, správovanie financií vo vzťahu k cirkvi a taká otázka, že na čo cirkev vôbec potrebuje peniaze. A ďalší bod, dávanie a vďačnosť a príklady z Biblie. Taký druhý bod, chcela by som vám povedať niekoľko svedectiev o získaní a nakladaní s financiami v ďalekom zahraničí, kde som mala tú česť byť minulý rok aj s bratom biskupom, aj s Mírom Totom, s Vladom Žákom, aj s ich manželkami, a kde sme mali možnosť vidieť, ako aj tam ľudia začínali z ničoho a mali sme možnosť vidieť po 50 rokoch krásne budovy a povedali nám svoje skúsenosti. Ale to budem hovoriť v tom bode, príklady z ďalekého zahraničia. Potom príklady, ako hospodári v súčasnej ťažkej dobe. Dá sa spolu podieľať financiami na službe v zbore alebo v cirkvi, keď ja sám nemám dosť na svoje zabezpečenie a zabezpečenie rodiny? Taká otázka. Tak, ideme na tú prvú tému. Financie a správovanie majetku podľa Božieho slova. Financie sú neoddeliteľnou súčasťou každodenného života každého človeka. V dnešnej dobe sú často vnímané ako nástroj moci, úspechu či osobnej istoty. Biblia však ponúka úplne iný pohľad na peniaze a majetok. Tento pohľad nie je zameraný na peniaze ako na cieľ, ale ako na prostriedok služby Bohu a ľuďom. Božie slovo ukazuje, že všetko, čo máme, patrí Bohu. My sme len správcami toho, čo On nám zveril. Správne hospodárenie s financiami je preto duchovná otázka. Je otázkou našej viery, spoluzodpovednosti a dôvery voči Bohu. Fakt, že sú financie z Božieho pohľadu dôležité, dokazuje aj to, že o financiách sa v Biblii hovorí viac ako o modlitbe. To ste vedeli? Podľa niektorých zdrojov sa financie spomínajú až viac ako 2000 krát. Vedeli ste to? Ani ja. Tiež som sa to dočítala. Že? A som sa presvedčila a hľadala som aj tie biblické verše, kde sa o tých financiách hovorí. V tejto časti sa chcem zamerať na biblický pohľad, na financie, na správne, teda biblické nakladanie s majetkom. Boží postoj k správe financií, ako aj na význam vďačnosti a dávanie v živote veriaceho človeka. Na úvod prečítam verš Žalm 24.1. Určite poznáte. Hospodinová je zem a všetko, čo je na nej. Niektorý preklad hovorí, že hospodinová je zem a jej náplň. To znamená, že všetko je Božie. Ty, vy, ja, naše domy, naša práca, naše peniaze, proste všetko. A prečo je to tak? Lebo sám Boh stvoril zem a všetko, čo je na nej. Preto môžeme úplne slobodne povedať, že Boh je vlastníkom všetkého. Boh to však neurobil pre seba. Boh stvoril aj človeka, muža a ženu, vieme, ako sa volali, Adam a Eva, dostali od Boha záhradu Eden, nie ako pre nich ako svoj vlastný majetok, ale ako dar, o ktorý sa treba starať. Boh obdaril človeka múdrosťou, nie vtedy len, ale aj teraz.
a poveril ho, aby sa zodpovedne a múdro staral o zverený majetok. To platí aj pre nás. Boh nám dáva, Boh nám požehnáva a dáva nám aj múdrosť, aby sme správne nakladali s tým, čo nám on dáva. K tomu, aby sme správne hospodárili so zverenými financiami a majetkom, Boh nás obdarí múdrosťou, to už som povedala. Biblické hospodárenie zahŕňa viacero zásad, ako napríklad plánovanie a rozvaha. To už sú také praktické veci, ale je to z pohľadu Biblie. V Biblii sa na viacerých miestach hovorí o múdrom a rozvážnom plánovaní. Napríklad v Príslovi 21 a 5. verš je napísané: plány usilovného vedú k zisku, no kto je unáhlený, smeruje k chudobe. Čo to znamená? Bez rozumu, unáhlene niečo kúpime, lebo sa nám to páči, alebo sa rozhodneme, a zrazu na ostatné zistíme, že nemáme peniaze. V Lukášovi 14, 28 až 30 Pán Ježiš vysvetľuje, ako múdro začať stavať. Keď niekto z vás chce stavať väžu, v dnešnej dobe by som asi uviedla ako príklad dom, alebo garáž, alebo proste si upravuje dvor a tak ďalej, či si najprv nesadne a neprepočíta náklady, či bude mať aj na dokončenie? Rozumiete, že čo to znamená? Určite ste dobrí hospodári, ale že toto je napísané v Biblii? Stretli ste sa už s tým? V dnešnej dobe je množstvo ľudí a rodín, ktoré nepostupujú podľa Ježišovej rady. Často len preto, aby mali viac. Nemúdrym rozhodnutím si zoberú hypotéku alebo rôzne spotrebné úvery, a potom, keď nemôžu splácať, dostanú sa do rúk exekútorom a často sa ocitnú aj na ulici. K tomuto vám poviem príklady. Okrem toho, že pracujem v cirkvi, my máme aj firmu, takú rodinnú, kde poskytujeme ekonomické, právne a daňové služby a stretávame sa s rôznymi klientami, s rôznymi podnikateľmi a vidíme, keď sa nemudro rozhodli títo aj podnikatelia, že veľakrát aj zle dopadli. A teda chcem len povedať, že naozaj je veľmi dôležité, aby aj keď máme dosť, napriek tomu, aby sme múdro s tým hospodárili. Pán Ježiš upozorňuje na múdre a rozvážne plánovanie a nakladanie s financiami. Čiže to tiež, to už sme hovorili. Potom je tu čestnosť. Je to ďalšia veľmi dôležitá vlastnosť, ktorá ovplyvní náš život v súvislosti s financiami a majetkom, a to, či kladne, alebo aj negatívne. Prísloví 13, verš 11 sa píše: nečestne nadobudnutý majetok sa stráca, no tomu, kto ho po troche zbiera, sa zväčší. Čo to v praxi znamená? Máme také slovenské príslovie, alebo aj v češtine je to, že lehce nabil, lehce pozbil. Rozumiete tomu, hej? Čiže ľahko získal, ľahko aj stratil. Čiže mám z praxe jeden príklad od jedného klienta. Kedy jeden podnikateľ nečestným spôsobom získal nehnuteľnosť a neskôr ho iný podobným spôsobom o ňu obral. Čiže presne to, že ľahko to získal a ľahko aj o to prišiel. A to sa ale o tom sa píše v Biblii, chápete? Že ja sama som bola prekvapená, keď som možno rok dozadu hľadala verše v Biblii, kde sa hovorí o správnom hospodárení a o financiách, čo všetko tam naozaj v tej Biblii je napísané o tom. V knihe Prísloví je viac veršov, ktoré hovoria o čestnom hospodárení a o výsledku čestného hospodárenia. Ďalšími vlastnosťami človeka k tomu, aby výsledok nakladania s financiami a majetkou priniesol požehnanie, je vernosť.
V Lukášovi 16. kapitole v 11. verši čítame, že kto je verný v málom, je verný aj vo veľkom. To znamená, že vernosť sa neurčuje podľa množstva a veľkosti zvereného majetku, ale podľa charakteru osoby a postoju srdca. Ďalej je to pracovitosť. Boh si cení a žehná pracovitosť. Nie preto, že pracovitý človek si požehnanie zaslúži svojim výkonom, ale preto, že pracovitý postoj odzrkadľuje Boží charakter. Boh nám zanechal príklad pracovitosti a tvorivosti a poriadku v práci. Prvé verši v Biblii hovoria o tom, čo bolo výsledkom jeho práce. On skutočne pracoval. To čítame v Biblii. Môžeme to vidieť aj na výsledku jeho práce. Utvoril nebesia a zem a všetko, čo je na zemi a vo vesmíre. Po dokončení práce oddychoval. Tak aj my by sme mali pracovať a tiež to naše telo si zaslúži oddych. Boh nám je týmto príkladom. Práca prináša hojnosť a zabezpečenie. Usilovný človek si vďaka svojej práci nielen zabezpečuje živobytie pre seba a pre svoju rodinu, ale má sa možnosť podeliť a tak byť štedrý a podporiť tých, čo potrebujú. Práca je tiež určitá forma služby Bohu. Povieme si niečo o zdržanlivosti a rozumnosti. K správnemu hospodáreniu je potrebná v živote človeka zdržanlivosť a rozumnosť. Čo to znamená? V oblasti financií sa môže považovať za zdržanlivosť to, že človek neutráca, nenakupuje bez rozmýšľania, nenakupuje všetko, čo vidí a čo jeho oči chcú, ale zvažuje, či to naozaj potrebuje. Zdržanlivosť v hospodárení s financiami znamená mať disciplínu vo výdavkoch a nenechať sa viesť túžbou po pôžitku. Človek je zdržanlivý, človek, ktorý je zdržanlivý, si vie povedať dosť. Rozumnosť vedie človeka k plánovaniu výdavkov a šetreniu pre budúcnosť. Príkladom je napríklad Jozef v Egypte. Počas 7 rokov hojnosti, kedy bol správcom, tak neplytval, preukázal zdržanlivosť a odkladal na budúce roky. A vieme, ako to dopadlo. V knihe Prísloví, 21. kapitole, 20. verši sa píše: Múdry človek šetrí a má v zásobe olej, kým blázon ho spotrebuje hneď. Čo to v praxi znamená? Máte okolo seba také príklady, že ľudia nakúpia alebo zabezpečia si niečo a za chvíľu to len tak márnivo roztratia? Stávajú sa také prípady a potom nemajú. Správne hospodárenie je teda nielen ekonomická, ale aj duchovná disciplína. Boh hľadá správcov, ktorí verne a múdro správujú jeho dary. Boh očakáva, že človek bude múdry a zdržanlivý v správe zverených darov. Každý majetok, obdarovanie či finančný zdroj je zverený človeku na určitý čas. Zdržanlivosťou, múdrym hospodárením a uvedomením si, že všetko, čo máme, patrí Bohu, sa dostaví pokoj, stabilita a požehnanie. Niečo si povieme o bohatstve. Čo si myslíte? Je bohatstvo hriech? A čo je bohatstvo? Keď má človek veľké bohatstvo, pozeráme sa na neho ako na menej duchovného alebo dokonca na hriešného? Ako sme si pred chvíľou povedali, je veľmi dôležité, akým spôsobom človek nadobudol majetok. Biblia neodsudzuje bohatstvo. Bohatstvo môže byť pre človeka požehnaním, ale aj skúškou. Boh aj v tomto prípade pozerá na srdce. Ak si človek dá na prvé miesto v živote získanie bohatstva, toto sa stáva jeho Bohom?
Pritom to môže byť dobrý a slušný človek. Ale jeho túžba po tom bohatstve je na prvom mieste pred Bohom. V Biblii máme príklad. Za Pánom Ježišom prišiel jeden veľmi bohatý mladý muž. Povedal mu, že Ježišu, ja zachovávam všetky prikázania, čo mám ešte robiť, aby som získal večný život? Pán Ježiš uznal jeho dokonalosť v zachovávaní prikázaní, zároveň mu však povedal, že keď naozaj chce mať večný život, nech ide, predá svoj majetok a rozdá chudobným. Ako to dopadlo? Zarmutený odišiel a neurobil to, čo mu povedal Ježiš. Pán Ježiš videl do jeho srdca, že pre neho je na prvom mieste majetok, bohatstvo. A to je hriech. V Starom zákone máme príklady viacerých bohatých osôb. Napríklad Abraham. Ten mal množstvo majetku. To je napísané v Biblii. Abraham mal množstvo majetku. Boh videl do jeho srdca a videl, aký má vzťah k majetku. Boh ho nazval svojim priateľom. Je to napísané u Jakuba v 2. kapitole 23. verš. A mužom viery a otcom mnohých národov. Čiže Boh ho požehnal, pretože vedel, že on svoje bohatstvo využil na požehnanie seba, svojej rodiny, zamestnancov a ľudí okolo seba. To bohatstvo nebolo pre Abraháma na prvom mieste. Opačne sa zachoval Šalamún. Boh ho obdaroval nielen múdrosťou, ale aj veľkým bohatstvom. Najznámejším využitím bohatstva je, že postavil chrám Bohu v Jeruzaleme. Neskôr v živote duchovne upadol, pretože jeho srdce sa od Boha odvrátilo, svoje bohatstvo užíval na prehnaný luxus, luxusné dary pre množstvo žien a podporoval modlárstvo. Šalamún v skúške s bohatstvom neobstal. A to je hriech. Ako by sa dal uviesť príklad o Božom postoji k správe majetku a financií? Pán Ježiš nám zanechal príklad, aký je správny postoj k správe majetku. Matúšovi 25, od verša 14 po 30, čítame o mužovi, ktorý odcestoval na dlhú cestu. Predtým rozdelil svoj majetok zo správy 3 mužom. Asi jeho sluhom alebo spoločníkom. V dnešnej dobe by sme to možno tak nazvali, spoločníkom vo firme. 2 z nich zverený majetok múdro zhodnotili, 3 zo strachu, že to nedokáže, alebo z neznalosti, ako s majetkom naložiť, neurobil nič. V Biblii sa píše o tom, že talenty alebo hrivny, kto to pozná pod týmto pojmom. Keď sa vrátil hospodár a videl výsledok, pochválil verných a múdrych správcov, ale neproduktívneho služobníka pokarhal. Otázka. Je dávanie požehnanie? Aké požehnanie je dávanie? Vďačnosť je základom správneho vzťahu k peniazom a majetku. Kto je vďačný, si uvedomuje zdroj a uznáva, že všetko dobré pochádza od Boha. Nevďačné srdce vedie k chamtivosti a nespokojnosti. Apoštol Pavel napísal, lebo koreňom všetkého zlého je láska k peniazom. Je to 1. Timoteova 6:10. Nie peniaze ako také, ale láska k ním. Vďačný človek si uvedomuje, že aj málo môže byť pre neho veľkým požehnaním, ak v tom prebýva Božia priazeň. Človek, ktorý je vďačný, nemá problém byť štedrý, dávať, podeliť sa s tým, čo mu Boh požehnal. Lebo vďačné srdce je naplnené vďakou voči Bohu. Boh, keď vidí človeka s vďačným srdcom, nemá problém ho požehnať, aj tak, aby bol bohatý. Človek, ktorý si uvedomuje, že to, čo má, je od Boha, nemá problém dávať.
A čo všetko má od Boha? Zdravie, múdrosť, schopnosť napríklad podnikať, lebo to tiež každý nemôže robiť, prácu, zamestnanie a tak ďalej. Proste všetko máme od Boha. Musíme si to ale uvedomiť, že keby sme niečo z toho nemali, tak možno nemôžeme mať zamestnanie a tým pádom ani taký zdroj príjmov. Boh nám dáva a požehnáva a očakáva, že budeme požehnaním aj pre iných. Niečo by som chcela povedať aj k tomu dávaniu z pohľadu Biblie. Ako môžeme múdro dávať a na aké účely? V starom zákone Boh dal Izraelitom zákon. Viete, aký je to zákon o dávaní? 10. Tie mali slúžiť na zabezpečenie služby v chráme a odmenu pre kňazov. Iste viete, že kňazi nevlastnili žiaden majetok, nemali hospodárstvo, nemali dobytok, proste len sa venovali tej službe v chráme a tiež potrebovali z niečoho žiť, tak preto bolo taký zákon stanovený, možno Jarko vám to teologicky lepšie vysvetlí, ale ja z môjho pohľadu to vidím tak, že tí kňazi potrebovali aj jesť a potrebovali aj zabezpečiť svoje rodiny. V Novom zákone sa viac spomína dávanie dobrovoľných darov. Tieto dary má človek dávať z ochotného srdca, nie z donútenia, alebo preto, aby ho videli iní, že on dáva a tak ho obdivovali. 2. Korinťanom 9. kapitola 7. verš hovorí: Každý nech dáva tak, ako sa rozhodol dobrovoľne po svojom srdci. Nie z donútenia, lebo ochotného darcu miluje Boh. V Novom zákone máme jeden príklad. Vdova išla do chrámu a hodila do chrámovej pokladnice 2 drobné mince. Pán Ježiš to videl a povedal učeníkom: táto vdova dala viac ako tí ostatní. Ona dala všetko. Tí dávajú z prebytku. A viete, prečo dala všetko? Lebo dôverovala Bohu. Ona vedela, že zajtra sa Boh o ňu nejako postará. A ako to my nevieme, ale pretože dala všetko, dokazuje o tom, že dôverovala Bohu. A tak je to niekedy aj u nás, že niekedy dávame len z prebytku. Stretala som sa aj s takými vyjadreniami, že ja musím zaplatiť najprv nájom, potom deti do školy a neviem ešte čo, a veď mi ani potom neostane na tie dary do toho zboru. A na čo slúžia dary v súčasnosti? My ako veriaci, ktorí navštevujeme pravidelné bohoslužby, by sme mali vedieť, že s každou bohoslužbou sú spojené aj výdavky. Treba zaplatiť nájom, elektriku a všetky výdavky spojené s údržbou. Na tento účel slúžia dary, ktorý návštevníci poskytujú. Príklad z takého bežného života: keď ideme do kina alebo do divadla, na koncert, často sme ochotní zaplatiť aj drahú vstupenku. Prečo by sme ochotne nemali dať na prevádzku zboru? Alebo finančne podporiť služobníkov, pastora z toho, čo nám Boh požehnáva? Taktiež našou vďačnosťou voči Bohu by nám malo byť samozrejmosťou podporiť sociálne slabších, ako sme my. V Biblii sa používa pojem núdznych. Príklad z Biblie. Zase Lukáš, 14. kapitola. Keď robíš hostinu, pozvi chudobných, mrzákov, chromých a slepých. Prvá cirkev sa starala o núdznych. Čítame to veľa v skutkoch apoštolských. V dnešnej dobe tento spôsob, ako pozývať na hostiny, nie je zaužívaný. Ale cirkev má vyčlenený fond na podporu sociálne slabších
a vedenie cirkvi poskytne podporu, kde vidí potrebu. Podobný fond sa môže založiť napríklad aj v zbore. Veľmi dobre vieme, že nie všetci ľudia na Slovensku majú prácu a tým nemajú príjem, sú odkázaní len na sociálne dávky alebo na nejaký príspevok od štátu. A vieme, ako to je. Jedno upozornenie chcem na záver, že aj v dávaní potrebujeme mať múdrosť. Pýtajme sa Pána, ako môžeme použiť financie alebo majetok tak, aby to poslúžilo na jeho slávu. Stretla som sa aj s takými prípadmi, že ľudia, neviem, či to bolo preto, aby ich iní obdivovali, ale dávali naozaj veľa a bez rozmýšľania. Niekedy ako keby zastupovali Boha. Rozumiete, čo chcem povedať? Čiže aj v tomto treba mať múdrosť, že proste vedieť, mne sa to obyčajne stáva, že Boh mi presne povie, čo mám kedy urobiť. Poviem vám jeden taký, nie na moju chválu, ale poviem vám taký príklad z môjho života. Dostala som od jedného podnikateľa za to, že som mu pomohla niečo v banke, on bol za zahraničia, nevedel sa dohovoriť. A keď sme odtiaľ odchádzali, však on si normálne platí faktúry, ale navyše mi dal 200 eur. V ten moment, ako mi ich dal, som počula hlas, choď tam a odnes to tam. Ja som do tej rodiny prišla a tomu mužovi som povedala, prosím ťa, neber to ako podceňovanie. A povedala som mu ten príbeh. A on mi hovorí, Livi, neuveríš. Včera som dal posledných 200 eur, ktoré som mal odložené na letenku, mali ísť na misiu do Brazílie. A s vierou, že Boh sa postará o zvyšok. Viete, aký je náš Boh? To mám ja taký príklad zo života, takých prípadov mám viac. A ja viem, že proste Boh nám požehnáva preto, aby sme boli požehnáním pre druhých. Jednak boli zabezpečení sami a aby sme požehnávali aj druhých. V dnešnom svete, kde je úspech často meraný výškou majetku, je biblický prístup k financiám výzvou. Vernosť v malých veciach, ako napríklad poctivá práca, čestné účtovanie, štedrosť, nežistnosť sú silnými svedectvami pre okolie. Prečo on to robí tak poctivo? Čo sa zbláznil? Však to nedáva logiku, veď trošku treba aj uliať si z toho a tak. Ale keď toto robíme takto, tak nemôžeme očakávať, že Boh sa za nás postaví. Ale keď robíme čestne a poctivo, vtedy môžeme očakávať, že sa Boh za nás postaví. Boh hovorí, dávaj, aby si mohol príjmať. Kto dáva, otvorené dvere Božiemu požehnaniu. Otvára dvere Božiemu požehnaniu, niekedy hmotnej, inokedy v duchovnej podobe. Biblický pohľad na financie nie je o zákaze bohatstva, ani o povinnom byť akože chudobný, je o správe, dôvere a vďačnosti. Financie sú prostriedkom, ktorým môžeme slúžiť Bohu, rodine, cirkvi i spoločnosti. Boh sa nepozerá na sumu na našom účte, ale na stav nášho srdca. Správne hospodárenie s majetkom znamená byť verný, čestný, pracovitý, vďačný a štedrý. Finančná zrelosť nie je o množstve, ale v zodpovednosti. Vďačnosť otvára srdce, dávanie otvára nebo. Boh nehľadá bohatých ani chudobných, Boh hľadá verných správcov. Toto je zatiaľ teda všetko, čo som chcela z pohľadu na majetok, financie, bohatstvo, z pohľadu Biblie. Nie som teológ, som len člen a tak, ale Jarko je tu teológ, ktorý môže povedať, či je to správne. Dáme si 5 minút
Ja iba Livi dodám, že skutočne aj tí, ktorí majú duchovný dar dávania, tak sa potrebujú naučiť, ako dávať správne a nechať sa viesť Duchom Svätým a mať v tom takú múdrosť. A ja som raz mala taký stret, poviem negatívnu skúsenosť, dobre? Ja som raz mala taký stret s pani, ona bola mamina našej mládežničky a rada si vypila. A raz som s tou mládežničkou išla domov, lebo ona sa bála ísť domov, lebo nevedela, že či nebude nejaký prúser alebo tak. A ja som teda sa snažila to tak akože utriasť. A keď som sa s tou pani rozprávala, tak sa jej pýtam, že ja môžem vám nejako pomôcť? A ona hovorí, že no, máme málo tých peňazí. A ja v tom momente som sa opýtala Ducha Svätého, že Páne, mám jej dať peniaze? A Duch Svätý mi hovorí, že nie, lebo kebyže jej ich dáš, tak ona sa prepije a umre. Toto fakt sa udialo. Ja som teda jej nedala nič, odišla som odtiaľ po chvíli a asi o rok na to sa stala tá vec, že mamina raz prišla veľmi opýta domov, robila raňajky a začalo im doma horeť, lebo ona zaspala opýta. A to dievča zázrakom vstalo, zavolalo hasičov a zachránilo maminu, lebo inak by obidve uhoreli v tom byte. A ja iba chcem povedať, že skutočne aj dávanie, keď to robíme bez rozmyslu, môže tým ľuďom uškodiť. Dobre? Ja nemám problém dávať. Ak doma pozná, vie, že to tak je. A my vo firme máme takú filozofiu a my sme firma, kde som akože ja ju založila v 91. roku a mám 3 synov, ktorí študovali taký smer, aby sme tieto služby mohli poskytovať ako rodina. Čiže finančník, ekonóm a právnik. Takže naša filozofia je taká a vždycky sa napríklad, keď je nejaká potreba, vidíme v zbore, v cirkvi alebo okolo nás, tak si sadneme a povieme, ako to vnímate. Sa zhodneme, tak nemáme problém dať, pretože máme také presvedčenie, že Boh nám požehnáva jednak, aby sme mali na zabezpečenie, lebo niekde v Biblii je napísané, že Boh, o tomto, ja neviem si to nájsť, ale viem, že mi to niekto už hovoril, že tiež takto rozhajdákal majetok, rozdával to kade komu poplatil a potom, kde vieš, že to je napísané? Kde? Že v prvom rade si má zabezpečiť svoju rodinu a že teda, neviem, kde to je napísané, ale ja som to niekde čítala. A Korinťanom niekde by to malo byť. Že má zabezpečiť svoju rodinu a to najviac nemá mať problém sa s tým podeliť. Čiže takýto by mal byť správny postoj. Ale samozrejme vždy sa pýtať, Bože, je tá potreba aj podľa tvojej vôle, podľa tvojho srdca? Nedávať to tak, že jak aj ten brat, ja ho poznám, naozaj dostal veľa peňazí, nakoniec nemá nič a teraz tiež nemá nič. A on mi to hovoril, že v Biblii je to napísané, že tebe som to dal, ty si to mal užiť a nie tak. Trošku poznám jeho život, tak preto si to môžem dovoliť takto povedať. A nakoniec on proste skončil bez peňazí. Wow, Livi. Ja iba chcem povedať, že som niekedy počula, že keď sa s niekým rozprávate o peniazoch, tak to už nie je také len kamarátstvo, tak to už je taký, že ozaj máme spolu vzťah. Že ozaj si dôverujeme. Keď sa s niekým vieme rozprávať o našich financiách, tak si ozaj dôverujeme. A toto bude mojej prednášky je o tom, že ako spolupracovať
vedenie zboru, napríklad inak s obdarovanými ľuďmi, ako sú biznismeni, ako sú ľudia, ktorí napríklad sú zamestnaní v štátnej správe a tak. A keď sme boli neviem, či som vám to spomínala, boli sme minulý rok v tej Austrálii a tam sme teda toto mali možnosť vidieť a počuť tie skúsenosti aj v Anglicku, práve pred rokom to bolo, že ako oni fungujú, že tiež začínali len z malej skupinky, z pár ľudí a tak a chceli, teda všetko, čo sa robí, na všetko sú potrebné peniaze, to si povedzme na rovinu. Akékoľvek nejaké organizácie, nejakej, ja neviem, evangelizácie alebo nejakej konferencie, alebo stretnutia, na to sú potrebné peniaze. A buď to niekto prispeje na to, alebo odkiaľ ich zobrať. Tak hovorili nám o takých príkladoch, jak oni pochopili to, že je veľmi dobré, je veľmi správne neuchopiť si celé to vedenie a všetko len tak vo svojich rukách, ale podeliť sa o to, čo je potreba v zbore alebo v cirkvi s ľuďmi, ktoré som už predtým vymenovala. Nepozerať sa na podnikateľov ako na zdroj príjmov, na peňaženku, ale ako na tých, ktorí majú skúsenosti, napríklad majú skúsenosti v komunikácii s ľuďmi v štátnej správe, majú skúsenosti s vybavovaním úverov, hypoték, alebo majú skúsenosti v takej tých praktických veciach. A z tohoto dôvodu sa odporúča, teda oni nám hovorili svoje skúsenosti, že ako sa im to oplatilo. Nie len, že peniaze alebo tak, ale povedzme, že je to zbor, ako napríklad vy tu máte tento zbor, máte tu dom, ktorý si potrebuje nejakú údržbu a nie každý má peniaze, aby mohol dávať do toho zboru. Ale napríklad vieme, že v tom zbore sú nejakí ľudia, odborníci, napríklad elektrikári, údržbári, nejaká, ja neviem, iné služby, ktoré sú potrebné pre údržbu toho domu a osloviť týchto ľudí, či sú ochotní pomôcť a pridať ruku k dielu a tým pádom, že sú to ľudia, ktorí týmto spôsobom dávajú na Božie kráľovstvo, tak zbor tie peniaze ušetrí, alebo ich nepotrebuje. Čiže takéto príklady sme tam mali. Poviem vám dva také príklady, ktoré nám v dvoch zboroch hovorili. Keď som išla, ja som v minulosti som rozmýšľala nad tým a som tak uvažovala ako ekonóm v cirkvi, že jak je to možné, že my stále proste počítame a máme a nemáme a aj by sme chceli a nedá sa. Že jak je to možné, že v Austrálii, v Amerike, v Kanade sú zbory, ktoré majú niekoľko stovák ľudí alebo až 1000 ľudí a my sme boli v zbore, ktorý mal vyše 3000 ľudí, členov. A že ako je to možné, že tieto zbory fungujú, že oni proste takisto majú náklady na údržbu, na vôbec to celé fungovanie. No a tak nám povedali, že vyučujú o financiách a to, čo sme mali tú prvú časť, týmto spôsobom. Chcem vám povedať, že často pastorovi je veľmi ťažko hovoriť o potrebe. To nám hovorili oni, to vám nehovorím ja ako z vlastnej hlavy, ale zo skúseností, ktoré som tam počula. Že veľmi sa ako osvedčilo to, že ten pastor mal nejakých pomocníkov, u nás je to rada zboru asi, alebo teda ľudí, ktorým dôveruje a ten ako vybavuje. Teraz budem posielať
do zborov výzvu na príspevok ku mzde, pretože ako viete, my máme mzdu zo štátneho rozpočtu, ktorá není ani polovica minimálnej mzdy a z toho ten pastor nevládze alebo neutiahne uživiť tú svoju rodinu. Čiže k tomu je potreba súčinnosti zboru, aby mu na tú mzdu nejakým spôsobom prispieval. Čiže ja to práve teraz budem posielať. Takže nebuďte prekvapení, že to on žiada pre seba, ale je to proste nevyhnutnosť. Nemáme tie peniaze, aby sme mohli dať plnú výplatu. Čiže toľko zase odtiaľto. A poviem vám tie príklady, čo nám hovorili zo života. Dvaja takí pastori, ktorí skáčem z jedného do druhého, tak vám chcem veľa toho povedať, že potom skáčem z jedného do druhého. Mňa oslovili dva také príbehy, dvoch pastorov. Jeden, o čo ide, že keď Bohu poviem áno, vydám sa do tvojej služby, tak musím mu dôverovať, že sa aj postará a zabezpečí. A jeden z tých pastorov bol z Nového Zélandu, mal rodinu, po nejakom čase si nejak tak ťažko zabezpečili bývanie, dom. Tešili sa z toho a naraz on cítil také volanie, že má ísť do Austrálie slúžiť. Ale on predtým, keď išiel do služby tej duchovnej na tom Novom Zélande, povedal Bohu áno. To sme z jeho vlastných úst počuli toto svedectvo. Povedal Bohu áno, ja chcem slúžiť a byť nástrojom pre tvoje kráľovstvo a verím, že sa o všetko postaráš. Tak mali ten dom, bolo nutné ho predať a presťahovať sa do Melbourne, do Austrálie. Keď tam prišiel a ukázali mu, že kde by mal slúžiť, bola to taký jak polorozpadnutý sklad. A hovorí si, Bože, tuto si ma ty doviedol. Ale on dôveroval Bohu a my sme videli v dnešnej dobe, čo sa z toho stalo. Zvonku to bolo taký sklad, čo okolo aj Bratislavy sú, keď idete po diaľnici, ale vnútri to bolo architektonicky veľmi dobre riešené a on nám rozprával o tom, že keď mu doniesli rozpočet, že čo to bude stáť, tak akože Bože, bez teba to nedáme. A naozaj zázračným spôsobom nám hovoril, že akým spôsobom sa im podarilo zohnať aj peniaze. Našli sa darcovia a mohli na zvyšok zobrať aj úver. Takže to kúpili aj financie na to, aby to zveladili a dnes je tam krásne jedno veľké zhromaždenie. Potom sme počuli svedectvo od jedného podnikateľa, ktorý nám hovoril, že on bol úspešný podnikateľ. Bol kameraman a bol veľmi bohatý, pretože sa ho pozývali na celosvetové športové podujatia a stretával sa s vplyvnými ľuďmi. Nebol veriaci. Ale keď uveril v Pána Ježiša, veľmi chcel každému hovoriť svoje svedectvo, až nakoniec zanechal svoj biznis a založil zbor a stal sa pastorom. Ale on bol tak nadšený pre Boha, pre Pána, že to až nebolo dobre. Teraz neviem, či som sa správne vyjadrila, ale pocítil, že má menej tým trpela jeho rodina. Že on ešte chodil a kade-tade ľuďom a sedel v kaviarniach a do noci rozprával sa s nimi. Z jeho úst to sme počuli. Až trpela jeho rodina. Došlo to až do takého štádia, že zistil, že jeho syn už niekoľko dní nebol doma. A potom sa zistilo, že je to chlapec, ktorý je narkoman a ktorý droguje.
aby som to skrátila, chlapec skončil v Teen Challenge u nich tam v Austrálii a ten chlapec sa z toho všetkého dostal a dnes vedie alfa kurzy. Vtedy si on uvedomil, ten Enzo sa volal, ten pastor, že musí sa rozhodnúť, že v čom je dobrý. Je dobrý v tom podnikaní, ale tá služba pre Pána, to není to, čo Boh od neho chcel. On prijal Pána Ježiša, aj mu slúžil, ale Pán ho chcel mať v tej inej oblasti. Tak dal výpoveď, rozumiete ma, čo chcem tým povedať? Áno? Akož nechcem hovoriť, že nemá slúžiť pre Pána, ale ako podnikateľ bol dobrý. A to obdarovanie, ktoré mal ako podnikateľ, tak prinášalo iné ovocie na Božie kráľovstvo, ako keď bol tým pastorom a rozbil si rodinu. Takže on potom sa rozhodol, keď toto takto vnímal, že teda nechá to pastorstvo, zistil, že má menej, teda nemal ani, ako aj pastor mal menej financií, a keď to zanechal tú službu, musel to odovzdať túto celú situáciu Bohu a po krátkom čase mu prišla ponuka z jednej medzinárodnej misijnej organizácie a pozvali ho, aby chodil s nimi kamerovať tie výjazdy misijné v Afrike a neviem ešte kde. Takto využili svoje podnikateľské skúsenosti a zároveň mohol byť súčasťou šírenia evanjelia. Nebolo to časovo tak náročné, ako keď robil pastora na viac ako 100%. A povedal nám taký svoj názor, ako on rozdeľuje si príjem, financie. 10% odovzdával Bohu, 10% dával na podporu misie, 10% sa rozhodol šetriť, 30% nechal na potreby rodiny ako svoju výplatu, 30% boli odvody dane a poplatky štátu a 10% bola investícia späť do firmy. Čiže on potreboval si na to podnikanie, nejaké aj nové kamery, alebo takto. Mne sa to veľmi páčilo. Teraz bez ohľadu na to, či je veľký príjem alebo je malý príjem, je dobre nastaviť si rozdelenie. Toto potrebujem na to. V prvom rade keď dostanem aj len 500 eur. Ja by som ich nemusela dostať, keby mi Boh nedal zdravie. Keby ma Boh... Ja sa snažím hovoriť tak, že nevidíme požehnanie iba vo veľkosti a v množstve. Vidíme požehnanie aj v tom, že sme zdraví. Čiže ja sa snažím teda hovoriť tak, aj ďalej by som to chcela takto prezentovať, že aj keď má nízky príjem, aj ten si môže rozdeliť. Čo je veľmi dôležité, že z toho príjmu na prvom meste musím pamätať pre Božie kráľovstvo. Či to bude 10%, ako sme tu spomínali, cez prestávku desiatky, alebo to bude len 5 eur. Ale keď to bude z úprimného srdca, čo Boh vidí, tak Boh to môže požehnať. Takže toto je taká moja nejaká túžba hovoriť ďalej aj ľuďom v cirkvi, že by aj tí ľudia, ktorí sú sociálne slabší, nepadali na duchu, ale aby múdro hospodárili. Mám tu také praktické rady pre také sociálne slabšie rodiny, prípadne také rodiny, ktoré majú nízky príjem. Ako som už spomenula, že keď dáme na prvé miesto Boha, on nám dá múdrosť, ako správne a múdro hospodáriť. Ale ak dáme na prvé miesto Boha,
To znamená, že aj z malého príjmu si na prvom mieste musíme odkrojiť pre Boha. Často sa hovorí, že 10%, ale nie je to podmienka. Boh pozerá na pohnutky srdca, či dávame ochotne alebo z donútenia. Jedna knižka existuje, volá sa Požehnaný život. A v tej knižke je jeden príbeh jedného bezdomovca v Amerike. A toto sa snažím na tomto ilustrovať, že ako to bezdomovec v Amerike dostal od niekoho na ulici $10. On celý natešený utekal do zboru a neviem už koľko z toho dal tam v tom zbore, ale on bol presvedčený, ten bezdomovec, že keby tých $10 nebol dostal, tak nemá nič. Preto jemu nebolo ťažké z toho odniesť do toho zboru. Čiže toto chcem, aby sa pochopilo, že aj keď mám málo a ten vedľa má 3-krát viac, to neznamená, že mňa má Boh menej rád. Ale rovnako je to požehnanie od Hospodina. Napríklad mesačne dostanem 500 eur. Povedzme na osobu, hej. Odložím aspoň niečo, táto som už hovorila, nevyhnutné výdavky na bývanie, to je napríklad nájom, energie, prípadne iné povinné výdavky, ktoré keď nezaplatíme, stíhajú nás dôsledky. Môžeme sa dostať až k exekútorovi a nakoniec skončiť až na ulici. Tiež treba potom počítať a plánovať si jedlo, bez jedla nevyžijeme, ale je rozdiel, či sa uspokojíme skromne, alebo sme zvyknutí na luxusné potraviny. Je dobré, ak ideme do obchodu, pozrieť si chladničku, špajzu a na lístok napísať potraviny, ktoré nám chýbajú a kupovať len to. Inak hrozí, že nakúpime aj to, čo nevyhnutne nepotrebujeme. Napríklad, ak sa riadime podľa reklamných letákov. Najlepšie sa šetrí, keď som poslala muža s lístkom, že toto prosím ťa, choď kúpiť. A teda ja si tak už v poslednom čase robím, že presne si spíšem, že čo si chcem kupovať, lebo zbytočne ako kupovať, ja neviem, ďalšie kilo ríže, keď ešte doma mám 2 kila. Príklad som povedala. Ja vám chcem povedať, jak to robia tieto spoločnosti s tými reklamnými letákmi. Keďže sme mali klientov, ktorí mali niekoľko predajní v Bratislave a spadali pod, nebudem to menovať, pod jeden ten reťazec. Oni sa zástupcovia týchto reťazcov pravidelne stretávali predtým, než vydávali letáky. Ja som bola súčasťou tej porady, čiže ja vám to hovorím z toho, čo som počula. Oni sa spolu stretávali a povedali, že čo ľudia najviac kupujú? Muži, pivo. Ženy čo? Na varenie niečo. A podľa toho oni ukladali do tovaru tie najnutnejšie veci, ktoré potrebovali pre život, alebo pre tí muži, keď chceli pivo, tak popri tom poukladali veci, ktoré boli v tých letákoch, aby tí ľudia to mali na očiach a aby ich to donútilo, aj keď to nepotrebujú kúpiť si. Čiže takto manipulatívne fungujú tie letáky. Čiže viem, že sú ľudia, ktorí, a poznám takých, môj otec bol taký, že ten, keď je leták, tak išiel do Teska na druhý koniec Bratislavy, lebo tam to mali lacnejšie. Takže v tomto treba mať tiež múdrosť. Potom ešte treba pri tom rozdeľovaní tých financií, a dobre je tak naozaj si urobiť taký rozpočet na začiatku roka a pravidelne mesačne sa k tomu vrácať. Ešte čo potrebujeme v rodine? Drogeria, pracie prášky, nekúpať do zásoby, ak nie sú peniaze. Potom musíme zaplatiť dopravu do zamestnania, do školy. Teraz je dosť zaužívané chodiť na bicykli. Neviem, jak u vás, ale u nás v Bratislave veľa sa chodí na bicykli, až dosť veľa. Kúpa bicyklu je jednorázová investícia.
Pre deti aj z bazáru sa dá kúpiť, ale potom sa vám to vráti, v priebehu roka sa to vráti, že neplatíte to cestovné. Čiže aj toto je jedna z takých múdrostí, čo by som odporúčala. Potom lieky, ak momentálne žiadne nepotrebujeme, odporúčam urobiť si rezervu každý mesiac, tak 10, možno 20 eur pre budúcnosť, ak by prišla choroba. Ak je hypotéka alebo úver, neodkladať, ale určite si nájsť peniaze medzi prvými tými povinnosťami na splátku. A potom je dobré, keď ešte zostanú peniaze, bavili sme sa, že na prvé miesto Bohu, hej? A ak zostanú peniaze, tak odložiť si ich na rezervu a nie ich za každú cenu minúť. Ja vám poviem moje skúsenosti, ktoré som mala ja a ako ma učila moja mama. Jak som hovorila, narodila som sa na Mijave, moja mama bola z Vaďoviec, ale my sme potom sa presťahovali do Svätého Jura a nás bolo 5 detí, my sme tiež nemohli nejako moc vyskakovať, mama bola jednoduchá žena, robila sanitárku v nemocnici, otec bol projektant, čiže v podstate sa žilo z jeho platu a učila nás naozaj, ako máme hospodár. Ja som jej vďačná, ja som do dnešného dňa, ďakujem Bohu, že mi dal takú matku. Jednak, že nás naučila hospodáriť a druhá vec, že sa vždy za nás modlila. Takže učme aj svoje deti hospodáriť. Ja som s mojimi deťmi, keď sme chodili hlavne pred Vianocami, je to také lákavé. Mami, a kúpiš nám toto? No niekedy vám kúpim. Mami, a toto nám kúpiš? Na budúce, alebo niekedy, inokedy. Teraz nie. A potom sa naučili tie deti, ale ja neviem, odkiaľ to zobrali, ale mami, keď budeš mať peniaze, kúpiš nám to? Hovorím, áno, keď budem mať peniaze, vám to kúpim. Ale nekupovala som, napriek tomu, že som mala ako podnikateľ peňazí dosť, aj na zvyš možno, nekupovala som deťom to, čo chceli. Hned. Jasné, že to, čo potrebovali, vždy mali, ale to, čo chceli, ja neviem, proste videli v rozprávke nejaké hračky alebo čo a chceli to, tak akože nekúpili sme im to. A do dnešného dňa, teraz ja keď vidím na tom synovi, čo má 2 deti, tak takisto sa správa. Takže učme aj svoje deti. Takže toto je také praktické rady. Máte nejaké otázky? Alebo pripomienky? Katka, jak to vidíš? Sme časovo v limite? Vynikajúco sme. Ja Livi, ešte, že či by si mohla povedať o nejakých tvojich svedectvách zdávania, možno, a keď by ťa teraz nejaké také nápady možno... Ja niekde som to tu mala napísané. Ako jedno som už povedala a teda aj to ja som už hovorila, že ako fungujeme my, že keď vidíme potrebu, nebudem konkrétne hovoriť, že komu sme čo dali, ale stalo sa, že proste prišiel Janko, môj syn, a hovorí, že asi by som to nemala hovoriť až tak dopodrobná, ale videl tam potrebu a išiel a kúpil tú vec a odniesol tam, kde tá potreba bola. Takto to vidím aj u mojich synov, že nemajú, že proste len pre seba chámtivo, aby sme my mali. Ja som toho názoru. Nepotrebujem každý mesiac nové boty. Nepotrebujem každý mesiac novú kabelku. Nemám 2 žalúdky. Čiže nepotrebujem ani si vymieňať auto, ani mať dom so zlatými vežičkami. Proste žiť normálne, primerane tej dobe. Jasne, táto doba nie je primeraná, má vysoké nároky a preto, že to aj tie naše deti vidia, aj mladí, tak radi by to chceli, ale nech rodičia majú múdrosť v tom, že ako sa k tým požiadavkám postaviť.
Stretávame sa na Slovensku aj v cirkvi s takým fenoménom, že sa ľudia spoliehajú vo financiách na štát, že im pomôže, na bratov a sestry, že im pomôžu a že im pomôže cirkev, suseda. A pozoruhodné je, že tento fenomén je spojený s ľuďmi, ktorí sú stále zadlžení. Že ako to vnímaš a či by si vedela k tomu niečo povedať na túto tému? Áno, to je dobrý postreh. Máme skúsenosti presne takto, že nebudem tiež menovať, ale jeden prípad konkrétny z východného Slovenska mám, že ten človek sa zadlžil, až mal asi 6 exekúcií mal. Hrozilo mu, že príde o dom. A keď sa zisťovalo, že z čoho vznikli tie dlhy, ktoré nesplácal, lebo nemal z čoho splácať, tak povedal, čo som mal robiť, keď ten syn chcel telefón. Chcel telefón. A je to fenomén, je to také dosť, hlavne v tých takých sociálne slabších rodinách, že aj presne to, čo som ja hovorila, ten príklad, idem do obchodu, napíšem si na listok, čo potrebujem. Nie, že dostanem sociálne dávky a idem a všetkých na jeden nákup miniem. Čiže preto vidím veľkú potrebu, aby sa o tomto hovorilo. Aby sa aj v cirkvi a v zboroch hovorilo o financiách a o tom, ako správne a múdro hospodáriť. Stačí? Jarko, stačí takto odpovedať? A je správne spoliehať sa na druhých? Není to správne, není správne spoliehať sa na druhých. Nie. Ako ja keď budem vnímať, alebo ty keď budeš vnímať, alebo niektorí z vás budete vnímať, že tá sestra potrebuje, aby som jej spravil nákup a doniesol, tak to musím vedieť od toho hore. Čiže to mám urobiť. Ale dávať si veľký pozor na to, aby sa to nestalo pravidlom. Aby tá obdarovaná osoba nemala potom očakávanie, že sa niekto o mňa postará. Čiže toto mať v tomto tiež tú múdrosť, že ako často a komu to robiť. A áno, je hlavne medzi veriacimi, nehovorím, že zrovna v našej cirkvi, ale všeobecne medzi veriacimi, je taká tendencia, však bratia a sestry v Kristu sa o mňa postarajú. Čiže asi toľko, ale nemám konkrétne príklady, ani nebudem o tom hovoriť, ale áno, taká tendencia je. A keď sa dostávame týmito otázkami vlastne do témy zhodnocovania peňazí. Okay? A zhodnocovanie peňazí je fenomén, ktorý podnikatelia ako keby tak prirodzene im to ide, pretože oni vedia, ok, kúpim auto sa nezhodnocuje, takže to ide tá cena dole. Vedia, že tá cena toho auta, že je to proste ako keby spotrebný materiál, ktorý proste vypotrebuješ a proste musíš posunúť ďalej, lebo stratí hodnotu. Ale keď kúpiš dom, tak tam ti tá hodnota toho domu narastá, alebo byt, hodnota nehnuteľnosti narastá a tá hodnota sa zhodnocuje. A keď Livy si hovorila o tom, že máme byť dobrí správcovia, ktorí vlastne spravujú naše financie tak, aby sa zhodnocovali, tak ja rozmýšľam nad tým, čo to znamená pri dávaní napríklad aj sociálne slabším osobám. Že či... Ale porozmýšľam, ty už máš odpoveď? Lebo už sa na mňa tak pozerá. Tá otázka je, že či keď slúžime sociálne slabším osobám, my samozrejme neočakávame ich vďačnosť spätne, ale očakávame, že
naše financie budú nejakým spôsobom zhodnotené. Napríklad zhodnotené tým, že oni sa postavia na vlastné nohy a budú žiť usporiadaným životom. A možno, že toto by som sa chcela opýtať, že či vidíš, že by takáto služba mohla v cirkvách alebo možno, že aj u nás nastať a akým spôsobom by sme to mohli uchopiť do budúcnosti? No, keďže sa doteraz o takýchto veciach moc nehovorilo a nemám o tom nejaké informácie, že by sa tak robilo, ale ja by som napríklad očakávala, že keď sa pomôže niekomu, kto je sociálne slabší a má zdravé ruky a zdravé nohy, že by napríklad sa pýtal pastora alebo niekoho vo vedení zboru, počúvaj, koho tam máme, komu treba ísť pomôcť, niekomu okná poumývať, niekomu, ja neviem, upratať. Čiže toto by som videla, ako keď je zdravý ten človek, že takýmto spôsobom vráti tú investíciu, ktorý niekto predtým do ňoho dal. Čo sa týka iného finančného zhodnocovania, ja som sa zamerala na sociálne slabších ľudí. Tí, čo majú peniaze, asi majú dosť informácií o tom, ako ich môžu zhodnocovať. Jasné, keď je dom, tak keď má kúpený dom, tak ten rastie jeho cena. Auto dňom kúpi, stráca na hodnote, to hovorím ako ekonóm a ako viem, že to tak je. Čo som chcela, tam v tej pasáži, keď som hovorila o tom rozdelení tých financií, že nejaké percento alebo aspoň nejakú časť tvoriť si rezervu. Pokiaľ bude odkladať mesačne po 5 eur, tak to nejaká veľká investícia pre banku nie je. Ale pre neho to je, lebo môže si mesačne, keď bude po 5 eur, tak do roka má 60 eur. Čo ten človek, ktorý žije od eura k euru, pre ňo 60 eur je zrazu veľa. Čiže neviem, v takomto prípade o nejakých investíciách sa asi ani nedá hovoriť. A teda, jak som povedala, že čo sú finančne na tom lepšie, tak už aj banky sú také, ktoré lákajú, ale treba si aj v tomto veľmi dobre premysleť a poradiť sa s nejakým odborníkom a nenaletieť niekomu len tak, že proste vidí ma, že ja mám peniaze a teraz ma oslovia Dránka, oni sú násilní, tí ľudia, ktorí takéto služby ponúkajú. A naozaj si dať pozor, aby ho neoblbli nejako. Čiže toľko asi. To znamená, že aj tí, ktorí sú ako keby chudobnejší, tak si môžu aspoň tých malých pár eur odložiť, aby vlastne, keď príde nejaký nevyhnutný výdaj, aby mohli dať. To je inak skvelý nápad. A potom ma napadlo ešte v súvislosti s financiami predpokladané výdaje. O tom som hovorila. Sú nevyhnutné predpokladané výdaje, že v prvom rade teda je to, čo patrí Bohu, rozdeliť si aj tú malú čiastku. A potom, keď má nejaké úvery, tak je dôležité, aby si ich splácal pravidelne. Potom je to bývanie, je jedlo, teraz doprava, čiže Napríklad dieťa ide do prvého ročníka, tak v tom prvom ročníku úplne na začiatku viem, že my sme 200 eur. Nechcela som to povedať tak drsno, ale 200 eur stál náš prvý ročník nástupu nášho dieťaťa do školy. No a to od narodenia treba na to pamätať. Treba na to pamätať od narodenia, že za 6 rokov budem potrebovať 200 eur. Čiže keď si každý mesiac bude niečo odkladať aj po malej sume, tak zrazu ho to tak neprekvapí. Tam v každom prípade by som kladla veľký dôraz na to,
aby radšej na úkor možno tých zbytočností sa odkladalo a tvorila sa rezerva, aj keď je menšia. Ako neviem, ako teraz si povedať, že čo by mohla byť zbytočnosť, pre každého je zbytočnosť niečo iné. Ja mám svoj pohľad na zbytočnosti a pre každého je to niečo iné, ale naozaj si to dobre premyslieť, že či to, čo chcem ísť kupovať, či to naozaj potrebujem, či je to nevyhnutnosť. A keď to nie je nevyhnutnosť, tak tie peniaze môžem si odložiť na rezervu pre nejaké nepredvídané a neočakávané výdavky alebo očakávané výdavky.